Ahojte, takže ako som vám sľúbila, som tu s unboxingom adventného kalendára značky Essence. Pokiaľ ste nevideli minulé nákupy a novinky, tak áno, sľúbila som vám, že budem rozbaľovať tento adventný kalendár značky Essence. A pokiaľ ste to minulé video nevideli, tak sa ospravedlňujem, som chorá. Takže môj hlas je teraz taký, že LTT rozprávam a nemám bohviakú dobrú náladu, ale rozbaľovanie tohto kalendára mi dúfam, že tú náladu spraví, pretože som sa na to hrozne tešila a chcem ho rozbaliť sa vedieť, čo je vo vnútri. A pokiaľ aj vás to zaujíma, čo je vo vnútri a chcete pred kúpou vedieť, či sa do neho oplatí ísť alebo nie, tak určite sledujte ďalej. Adventný kalendár je tohto roku naozaj že veľmi pekný, naozaj krásna vianočná potlač, bielo, zlatý, ligotajúci a má tri zásuvky. Takýmito srdiečkami, ktoré slúžia ako na vyťahovanie. Čo je ale blbé to, že tie zásuvky nie sú oddelené, takže keď vyťahujete spodnú, tak sa vyťahuje tá vrchná a tak ďalej. Takže je to také, ale nevadí. A v jednotlivých zásuvkách potom, počkajte, máte takto z vrchu počíslované tieto okienka a budete takto rozbaľovať. OK, takže ja nebudem už dlhšie zdržiavať, poďme na to. Okienko číslo 1 sa nachádzalo v prvej zásuvke, takže poďme si ho rozbaliť. Ups, tak som to nepekne roztrhala. A je to blush. Essence Luminous Blush. V takejto, páči sa mi, že Essence, všetky tie veci, ktoré dávajú do adventných kalendárov, majú potom aj takú vianočnú potlačenie. Je to iba niečo, čo zobrali zo skladu a naplnili to tým kalendárom, ale reálne urobili tam aj takúto peknú zlatú potlač. Druhé okienko sa taktiež nachádza v prvej zásuvke tu dole, čiže rozbalíme to a je to nejaký balzam na pery. A nie je to balzam na pery, je to Lip Scrub with Caring Sweet Almond Oil. Čiže v zásuvke číslo 3 sa nachádza okienko číslo 3 tu v strede, takže poďme na to. A tu máme, toto je eyeshadow base, v takejto forme. Takže máme tu eyeshadow base, ktorý je v forme akoby očného tieňu. No, vyskúšam, ja potrebujem stále primer na pod tiene. Ale naozaj nádherná potlač, páči sa mi, ako sa s tým Essence vyhrali. A zatiaľ sme praktické veci. Štvrté okienko je opäť v zásuvke číslo 3. Bolo by praktickejšie, keby to išlo pekne za radom a nie tak halabala, lebo teraz to musím hľadať. A čo tu máme? Nálepky na nechty. Toto možno niekto bude považovať za blbosť, ale tieto nálepky používam najmä teraz zime, takéto pekné vianočné. Ja ich mám rada a keď nie, tak stále ich viete niekomu podarovať, kto si rád zdobí nechty. Takže za mňa tiež využiteľná vec a myslím, že každý rok mali nálepky na nechty adventnom kalendári a všetky som využila. Ako ešte niektoré mi ostali, ale stále som ich využila, čiže za mňa taktiež dobrá využiteľná vec. Okienko číslo 5 je opäť v zásuvke číslo 3, tu hore. A bude to lipstick? Uvidíme. A áno, je to Essence lipstick. Myslela som, že bude červený, pretože Vianoce, ale je takýto nude. Myslím si, že nositeľnejší pre viac ľudí, pretože nie každý chce vyslovene taký brutálny červený rúž a tento vyzerá byť super nositeľný. Okienko číslo 6 sa nachádzalo v druhej zásuvke, také tej hrubšej. A je tu niečo väčšie. Essence Mirror. Zrkadlo. A máme tu zrkadlo v takejto peknej taštičke. Ako takéto veci sa priznám, že nevidím veľmi rada v adventných kalendrách, ako je zrkadlo, pretože kto dnes nemá zrkadlo? Ale toto je pekné. Je to v takejto zlatej taštičke a v tom máte zrkadlo. To sa mi celkom páči. Ako ten nápad a to prevedenie, a ešte je to zlaté, čo má takúto vianočnú náladu. Takže za mňa, dobre, odpustím vám to zrkadlo, pretože má to peknú taštičku. Vypasla mi kamera a medzi tým som otvorila okienko číslo 7, ktoré sa nachádza v zásuvke číslo 1, tu dole. A bol tu štetec, brow spoolie, v takomto peknom obale. A
Celkom sa mi páči, že to dávajú do takýchto obalov, pretože pokiaľ viete, že to nevyužijete, tak toto môžete rovno niekomu podarovať na Vianoce. A je to kefka na obočie. Áno, je to praktická vec, využije to každý, ale myslím, že takúto kefku máte na druhej strane každej ceruzky pomaly, takže tu by som si predstavovala nejaký klasický šetec na oči, alebo možno tenky na obočie, keď už toto je naozaj takáto vec, čo mňa osobne nepoteší, pretože mám takýchto doma veci neurekom. Okienko číslo 8 sa nachádza v zásuvke číslo 2, tej hrubšej, tu hore. Máme tu nejaký lak na nechty, alebo top coat, je to priesvitné, takže je to mini nail primer, čiže vlastne podkladový lak, čo je super mať. Je takáto menšia miniatúra, 5 ml, čo za mňa je úplne dostačujúce. Okienko číslo 9 sa nachádza v zásuvke číslo 3. Tu hore je to tiež niečo dlhé, čiže možno nejaká ceruzka, alebo možno maskara. Je to I Heart Extreme Volume Mascara a túto maskaru dávajú do každého jedného adventného kalendára. Mala som už asi 3 a v každom bola. Ale táto je super, naozaj veľmi taká univerzálna, ktorá sadne asi skoro každým typom riaz. Čiže voľba dobrá, ona má klasickú kefku, nebudem ju otvárať, pretože mám doma teraz neurekom maskara, čiže toto potom asi poputuje do nejakej najbližšej giveaway pre niekoho z vás. Druhá zásuvka a okienko číslo 10 nachádza tu hore. A máme tu, jej, to je cute, to sú hubky, také baby hubky, ktoré ja mám veľmi rada na zapracovanie korektoru pod očné okolie. Toto je naozaj skvelé, To je super, že sú tu hubky. Hubky tu ešte nikdy neboli, tuším, takže za mňa super. OK, okienko 11 sa nachádzalo v prvej zásuvke, také väčšie. Co sa mi to už roztrhalo. A toto bude... Čo to je? Moisturizing Hand Mask. Maska na ruky. Podľa mňa to asi bude iba taký hutnejší krém ako maska, ale uvidíme. A zdá sa mi, že tiež v každom adventom kalendári je krém na ruky, čo je super, pretože je zima, je december, keď to otvárate a vtedy naozaj krém na ruky je must have, takže toto je super. Okienko 12 sa nachádzalo v zásuvke číslo 3. Je takéto dlhé okienko, čiže som predpokladala, že to bude nejaká ceruzka. A tieto okienka sa tak zle otvárajú. Všetko potom ostrhám. Áno, je to ceruzka. A je to Kajal Pencil Black. A myslím si, že je to taktiež ceruzka, ktorá zvykne byť každý rok v adventnom kalendári. Je to univerzálny produkt, pretože takúto čiernu ceruzku používa asi mali každý. Ja som skôr na tekuté linky, pretože mne sa takéto ceruzky otláčajú, čiže to taktiež poputuje do nejakej giveaway pri druhej polovici. Zásuvke číslo 1. Čo je toto? Face jewelry. Takže takéto kamienky a trblietky, hviezdičky, mesiačiky na oči. Toto môže byť pekné, určite to využijem, keď budem byť nejaký takýto možno extravagantnejší make-up. Môžete si dať hviezdičku aj do stredu čela, keď chcete, alebo tým zakryť nejakú výrážku. 14. okienko a zásuvka číslo 2. Dole opäť také dlhšie. A neviem, čo to môže byť, pretože maskaru sme už mali. Takže som zvedavá. Moje susedia neviem, čo robia. A je to eyeshadow blender. Máme štetec. Wow. Taktiež balený v takomto peknom fialovom obale, čo je super, pretože keď nechcete ten štetec, opäť to môžete niekomu podarovať. No a toto je pekné, veľmi praktické. Sú to syntetické štetiny, neopadávajú. OK. Toto sa stále hodí. 15. okienko je v zásuvke číslo 3 a máme tu na ďalší lak na nechty. Takýto krásny nude, toto si hneď dám zajtra. Mini Nude Nail Polish. Pretože teraz pri otváraní tohto kalendára som totálne zničila nechty. Takže dám si ho hneď zajtra. Toto je krásna farba, ozaj. Wow. Okienko číslo 16 je v tej istej zásuvke. Takže poďme sa otvoriť. A tiež takéto dlhé, že by ďalší štetec. Môže byť. To by som sa nehnevala. Nie. Je to pilník na nechty.
Je to pekný, zlatý pilník na nechty. Ako je to vec, ktorú využijem, pretože áno, nechty si robím, pilníkujem si ich. Ale tiež je to taká vec, ktorá asi bola v každom jednom kalendári a mohli tam dať ďalšie štetec napríklad. To by ma viac potešilo ako pilník. Okienko 17, kde sa nachádzaš, to je v prvej zásuvke. Už ako hrozne to vyzerá, sa docela roztrhala. A máme tu na Juicy Bomb niečo na pery. Je to Juicy Bomb Shiny Lip Gloss, čiže blesk na pery a je to odtieň alebo príchuť 01 Proud Pitaya. Čo to môže byť? Podľa tvaru netuším, ale mohlo by tam byť rozjasňovač. To sme ešte nemali. O, nie je to rozjasňovač. Je to Hair Ties Duo, čiže gumičky do vlasov, takéto farebné. Pre mňa asi už nie, takéto farebné nenosím, skôr čierne, ale pre tínedžerky ako super. Ale pre mňa nie. Ale ako gumičky do vlasov sú praktická vec, ale mohol tam byť rozjasňovač. 19. okienku je v druhej zásuvke, tej hrubšej. Tu by mohol byť štetec, je to tiež taká dlhá, podlhovastá vec a je to eyeshadow shader. Áno, štetec, nice. To som, asi prvýkrát som uhadla, čo tam bude. A taktiež je tak pekne balené. To sa mi veľmi páči. A je takýto malý štetec, čiže buď tu na spodné viečko, alebo na nejaké detaily. Toto je super. Máme tu už okienko číslo 20, babi. Už sa blížime ku koncu. A tu sa nachádza v tretej zásuvke. Takéto menšie okienko. Tipnem si lak. Takáto veľkosť, že by to mohol byť lak. A nie je to lak. Je to opäť niečo na pery. A je to Caring Lip Balm. Čiže mali sme tu už lesk na pery, mali sme scrub a teraz máme konečne lip balm with sweet almond and coconut oil. Takže opäť super praktická vec, teraz na zimu balzam na pery je must have. Okienko 21 sa nachádza v druhej zásuvke. A je to klieštiky na riasy, predpokladám. Ešte som nemala klieštiky na riasy v takomto tvare. Vyskúšam, uvidíme. Musím sa priznať, že nemám klieštiky na riasy, niekde som ich dala, takže to sa mi aj celkom hodí. Ale opäť je to vec, ktorú možno niekto nevyužije, možno áno, ale je to tam. 22. okienko sa nachádza opäť v tretej zásuvke. Opäť to môže byť asi, ja neviem, lak, alebo niečo na pery. Áno, je to lak. Opäť priesvitný, takže to by mohol byť mini fix and gloss topkou, čiže topkou. Čiže mali sme tu podkladový lak, lak a teraz tu máme nadlak. A mohol by tu byť ešte jeden lak, pretože nejakých tu bolo málo a ja mám celkom rada essence laky. Okienko 23 je asi zatiaľ najväčšie, alebo jedno z tých najväčších okienok v zásuvke číslo 2. A už o chvíľu finišujeme. Čo si zač? Je to brush cleansing tool. No, tu je celkom praktická vec, pretože mali sme tu 3 štetce a toto je v podstate, počkajte, vyberiem to. Takto to vyzerá, vy si takto chytíte a tu čistíte potom štetce. Toto je veľmi praktická vec na čistenie štetcov, čiže toto je super. A posledné okienko. Posledné okienko sa nachádza v prvej zásuvke 24. Takéto menšie, takže som zvedala, čo dali ako posledný 24. deň, štedrý deň. No a nachádza sa tam highlighter s podobným dizajnom, ako bola licenka v úplne prvý deň, takže štedrý deň sme zakončili highlighterom, veľmi pekným, opäť v takomto peknom vianočnom prevedení, vianočnou potlačou. Myslím si, že tohto ročný kalendár je asi vydarenejší ako ten minuloročný. Ten minuloročný, bolo tam veľa takých trošku blbostí, aj tu sa nachádzali pár blbostí, ale všetko v podstate sú veci, ktoré sa dajú využiť. Essence majú ešte jeden iný kalendár, ten je, nie, majú ešte dva ďalšie kalendáre, ktoré sú DIY kalendáre, čiže nemáte ich takto pekne v okienkach, ale máte ich iba tak nahádzané a vy si ich máte dať do nejakých, alebo niekomu to dať, aby vám to nejak pousporiadal. A potom ešte kalendáre, potom sú ešte kalendáre Catrice a tie sú myslím, že 4 alebo 5, ale tiež DIY, čiže
Je tohto roku teraz strašne veľa tých kalendárov, Catrice aj Essence, čiže máte z čoho vybrať. Ja som si kupovala len tento, pretože mám na wishliste ešte nejaké iné, ale páči sa mi oveľa, oveľa viac ako minuloročný kalendár, takže myslím si, že sa asi do ňoho oplatí ísť. Dúfam, že sa vám unboxing kalendárika Essence páčil a pokiaľ sa mi podarí kúpiť ešte kalendáre, ktoré mám na wishliste, tak budú ešte ďalšie unboxingy. Ak nie, tak asi nie, pretože adventný kalendár rituál si nechávam na december, pekne po okienkách, ako sa patrí. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!